26.8.2025. To je dátum od posledného videa, čo som vydal. Od tej doby sa toho môžem povedať, že aj dosť zmenilo, takže budem rád, ak dáte odber a like. No a dneska vám poviem, čo sa stalo, alebo čo sa deje s mojím kanálom. Ak ste môj verný fanúšik, tak určite ste si všimli, že som nevydala videa, no a o tom si dneska niečo povieme. Tieto 2 mesiace som nemal náladu na točenie videí, alebo celkovo na edit a podobne. Dokonca robím aj grafiku iným ľuďom, ale nebudem ich likovať. No a ako druhé, som builderom na serveri Burning Crown, na ktorom som mal veľa práce a nemal som čas, no ani chuť do videí alebo editu, takže sa prepáčim, ak ten edit není dobrý. Taktiež by som chcel povedať, že vyjde video o serveri Burning Crown. Myslím si, že je čas predstaviť sponzora tohto videa. Sponzorom tohto videa je Minecraftový server Burning Crown, na ktorom máte veľmi hier ako napríklad Bedwarsy, Skywarsy, 1v1 alebo tento parkour. Taktiež je to zaujímavý server, pretože to není na verziu 1.8 ani PvP není 1.8, PvP je celé full 1.9. No ľudia, takže IP v popise, budem rád, keď sa prídete, môžete vás stretnúť. No a Discord server vám dám taktiež do popisu. Takže budem rád fakt, keď prídete. No a my sa tu vidíme a pokračujeme video. A budú tam vychádzať videá, lebo ako som hovoril, som tam builderom a postal som tam toho dosť, takže možno vám ukážem aj nejaké zákulisie, alebo niečo, čo by ste úplne nevideli ako normálny hráč. A kľudne sa môžete tešiť na trolling, ale to asi nie, lebo určite to budeš sledovať Kuba Ševčo, tak sorry. Nemusíš ma byť za to, ja som v pohodičke. No a taktiež sa môžete tešiť na možno vlogisek s Pomarančou a možno aj s Artvikom a ešte možno s Kuba Ševčom. Keďže sa máme v pláne stretnúť v blízkej budúcnosti, no a Kuba Ševčo o tom vôbec nevie a Artvik ten by o tom tak proste to počul, ale nevie o tom. Kuba Ševčo ten vôbec ten ani v obraze. No a budem mať aj nový komp, takže bude väčšia kvalita tých videí, no ale to až na Vianoce. Na Vianoce to, aký bude, no a či notebook alebo stolný počítač. O tom by som chcel robiť samostatné video alebo studio tour, no a ja myslím, že to je všetko, takže budeme rád za odber a like a po prípade komentár. A ešte raz sa vám prepáčim, že to video bolo tak neskoro 2 mesiace až. Takže by som bol rád za nehate, takže like, nie dislike, jak som povedal. No a ja myslím, že to je všetko. Čus!